Za 7 horami a 7 dolami leží maličké Slovensko a má veľký problém. Správy vyplýva, že čoraz viac sa radikalizujú nielen mladí ľudia, ale už aj deti. Nenávisť k tomu, čo je cudzie alebo iné, sa šíri už aj na základných školách. Extrémizmus sa dostáva k mladým ľuďom, dokonca k deťom, skôr než sa v škole naučia, aké zlo môže spôsobiť. O hrôzach fašizmu a nacizmu sa deti učia príliš neskoro, keď už ich názor deformujú sociálne siete. Postbellum, ktoré dokumentuje kľúčové momenty našich dejín, akým bolo aj SMP, sa to snaží zmeniť. Doteraz však cielilo len na starších. Budget nám nedovolil ísť po hrdinoch, ktorých deti poznajú z obrazoviek. Prišli sme preto s nápadom dostať tých skutočných k deťom ešte skôr. Siahli sme po niečom, čo miluje každé dieťa – stavanie bunkrov. Pre deti je to cool skrýša. Pre partizánov to bol úkryt, kde sa prežívalo. A práve to sme využili. Vytvorili sme Bunker Kit. Napísali detskú knihu so skutočnými príbehmi partizánov, vytvorili unikátnu deku na bunker, pripravili manuál a spustili prvú kampaň zameranú na rodičov. Príbehy partizánov sme prepísali do podoby vhodnej pre deti a ručne vyšívanými ilustráciami sme ich preniesli do knihy aj do bunkra. Najobľúbenejšia detská hra sa stala prvou lekciou o hrdinoch povstania. V bezpečnom priestore a s rodičmi, ktorí boli prirodzene pri tom. Spustili sme fundraising cez Donio a Bunker Kit sa stal online hitom. Rodičia si ho okamžite zamilovali. Lajkovali, zdieľali, kupovali. Pridali sa influenceri, médiá a dostali sme sa s ním aj do televízie. V krajine, kde extrémni nacionalisti silnejú, pomohol Bunker Kit vytvoriť deťom prvé spomienky na skutočných hrdinov. Skôr, než ich niekto prekrúti. Partizáni bojovali proti fašistom v bunkroch z dreva a kameňa. My sme v tých našich z diek spravili nové slovenské národné povstanie, aby sme bojovali proti radikalizácii detí.